Cár tento rok oslávil svoje 80. narodeniny. Výstava o jeho tvorbe v Bibiane nie je náhodou, pretože touto výstavou sme mu vlastne poblahoželali k jeho jubileu a takisto chceli sme mu poďakovať za to, že pred 50 rokmi spolu s ďalšími ilustrátormi, ako napríklad Albinom Brunovským, založili Bienále ilustrácií Bratislava. Tento rok Bienále ilustrácií oslavilo 50. výročie. Nič slávnejšie som ja teda neurobil odtedy. Môžem povedať, že ani ja. Len na tom, ako sa pečú palacu. Jedného dňa sme zistili aj s Ľubom Feldekom, mojím priateľom a hlavným spolupracovníkom a inšpirátorom mojím, sme zistili, akože sme uviazli v detskej literatúre, až sa nám to prestalo ľúbiť. Sme zrazu chceli sa z toho chceli sme z toho vyklznúť a chceli sme sa stať umelcami alebo teda tvorcami, ktorí robia vážne umenie, teda v mojom prípade fine art a on aby robil tú skutočnú vážnu poéziu nielen pre deti. No a to bolo dosť ťažké. To bol taký čas, kedy sme to dokonca aj deklarovali, napísali sme to na múr, také heslo, na múr do starej omietky na Michalskej ulici a ten nápis bol preč s detskou literatúrou. A to vyzeralo tak ako nejako obecne teda preč s detskou literatúrou. To znamenalo len preč s detskou literatúrou z nášho sveta preč. My sa musíme predsa prepracovať niekde ku vážnemu umeniu. V prvej miestnosti v Cipárovskej triede môžeme vidieť okrem jeho vtipných obrázkov aj Bratislavu. Sú to ilustrácie mesta Bratislavy, kde deti môžu spoznať rôzne miesta. Okrem toho sú tam lavice ako v každej dobrej triede a v tej triede si deti môžu podľa obrazov, podľa ilustrácií Miroslava Cipára, podľa jeho knížiek, ktoré sú tam k dispozícii, aj nejaké ilustrácie, obrázky nakresliť. Cipárovskej triedy deti môžu prejsť výrezmi postavičiek malých detí do čierno-bielého sveta logotypov a značiek. Pán Cipár je veľkým odborníkom v navrhovaní takýchto značiek. Navrhol napríklad značku pre Bienále ilustrácie Bratislava a takisto logo pre Bibianu, čo možno mnohí nevedia. V tej miestnosti, kde sú jeho značky a logotypy, sa môžu deti s nimi zahrať. Sú porozpájané a potom ich môžu spojiť podľa vlastnej fantázie alebo podľa vzoru, ktorý tam je k dispozícii. Stále okolo, ja som žasol nad tým a on tvoril. Mal maličký stolík, nevnímal, nevyrušiteľný genius.
Nevyrušiteľný genius. Z práce nevyrušiteľný. To by to toho kouru, je to pravda. Je to pravda, ja som si nikdy neuvedomoval to obmedzenie. Takže, však ateliér som si zadovážil pred 20 rokmi. Som si postavil, čiže už ako starý človek. Ja dovtedy som pracoval v cudzom ateliéri, alebo niekde na nejakom úzku svojho bytu. Tak ono sa dá ťažko povedať, že ma na detskej tvorbe niečo lákalo, pretože ja som chcel byť maliarom a som študoval maliarstvo na špeciálke maliarskej, potom neskôršie na grafickej a toto ilustrovanie sa mi dostalo nejako do cesty. Bolo to hlavne tým, že počas štúdia som chodieval do novín a časopisov, kde som si vyberal nejaké materiály na ilustrovanie. Obyčajne tam sa robili ilustrácie aj s titulkami. A to vlastne bol taký vstup do toho môjho záujmu o písmo. V tretej miestnosti je ilustrovaná kniha od pána Ľubomíra Feldeka. Táto kniha má názov Telefón a čo je na nej zaujímavé je, že hlavnú postavu tvorí klopko. Je to klopko, ktoré mala jedna starka a to klopko sa guľa po svete a kreslí vlastne tou šnúrou, ktorú za sebou zanecháva nejaké obrázky. Ľubomír Feldek je spisovateľ, ktorý má veľmi vtipné príhovory a v jednom z nich povedal, že Semetež, čo je vrch, z ktorého pán Cipár pochádza, sa volá Sem sa tež, pretože je to miesto veľmi pekné, veľmi inšpirujúce a on mal takú predstavu, že vlastne každý, kto sa nám dostane, tak sa musí na ňo tešiť. Semetež je miesto na Kysuciach, kde pán Cipár vyrástal a tam zažil cipárovské gazdovstvo, tak ako sme mali vlastne cipárovskú triedu, tak máme aj cipárovské gazdovstvo a toto gazdovstvo je plné zvieratiek. Piatá miestnosť je vlastne kuchárska kniha, ktorú takisto napísal Ľubomír Feldek. Miroslav Cipár ju veľmi vtipne ilustroval
a má presný názov Kuchárska kniha pre deti. Nie náhodou v tejto miestnosti je aj velikánsky hrniec, na ktorom ja teraz sedím. Do tohto hrnca sa mestia aj deti a oni vlastne sa môžu stať súčasťou varenia. Okrem toho, že je tu obrovský hrniec, je tu aj pokrievka na hrnci a na tej pokrievke si deti môžu maľovať. Deťom ponúkame takisto zaujímavé aktivity. Je tam napríklad koník, ktorý vydáva zvuky. Je tam hojdačka pre jedno alebo viaceré deti. Je tam strom, ktorý je plný vtákov a lístia. V šiestej miestnosti deti si môžu zahrať divadlo. To divadlo takisto pozostáva z postavičiek a z figurok zvieratiek, ktoré navrhol pán Cipár. Toto divadlo slúži na to, aby si deti mohli vlastne s postavičkami pána Cipára zahrať nejaký príbeh, môžu si ho vymyslieť alebo sa môžu inšpirovať nejakým príbehom z knihy. Dobrodružstvo a stále viac a viac vidím do tých možností, do tých perspektív a sám viac a viac zistujem, že čo by som mal robiť. Teda, že kde sa stretává môj záujem, povedzme o písmo, o kaligrafiu, kde sa stretává s tou voľnou tvorbou.